a sledujte až... Vítajte ľudia pri tomto novom videu. Dajte like a odber a sledujte až do konca. Druhý level. Budem si to počítať. Teraz ide tretí. Štvrtý. Ježiši. Štvrtý. Piatý. Šiestý. Siedmy. Osmy. Dobre, a keď vás táto hra baví, tak hneď bežte dole a kliknite na tlačítko like. A keď vás toto bude baviť a nedáte odber, tak budem veľmi sklamaný. Kto dá odber, budem šťastný. A už nemôžem spať, lebo mám najmenej odoberateľov zo všetkých. Už 2 dní som nespal. Mama, povedz, že... Áno, synček, nespal si už 2 dní. Počuli ste mamu. A toto je už koľkátý? 9? Ach, jajaj. Deviatý, že? Áno, pamätám 9. Lebo pri reklame bol ten. Akurát som to zle načasoval. Desiatý. Teraz to je 9. Tuším 10. Birel si dám. Mňam. 11. Ja to idú trochu aj pomaly. 12. Počkaj. Čo ide po 11, lebo ja som mal 5 z matiky. Áno, čo ide po 11? 18. Či desina. Dám 12, uvidíme. Píp. 14. Teda 13. Tieto reklamy. Na budúce si zahráme kolky. Jaké kolky, dobre? Vypadnite. Birel si dám. Mňam. Ach jaj, tento 13. level je voľaký už ťažký. Toto už nabúra. Ach jaj, do keľu.
Tento 13. mi dáva poriadne zabrať. Tá Alza SK. Ale Alza CZ paródie sú smiešne. Dobrá, poďme! Nie! Dajte mi odber. Oh yeah! A ja už aj viem, kedy budeme končiť. Keď dojde posledné auto. To je zelené. Ja som to zabudol. Ja som si na jednom leveli už neorátala, teraz už... Počkaj. Kámo, čo? Bum, pác! Toto je veľmi ťažké nahrávať. Pre niekoho to príde príliš ľahké, ale príliš ľahké to není. Tak to na to nedovidím. Konečne. To nabúralo, lebo tú cestu už to by trvalo rok, kým by to došlo. Akurát som to vylosoval. Ako to nemôžem vylosovať? Aby som nebol hlúpy. Vypínam si počítač, takže počkajte na chvíľu. Vypnúť sa. Vypína sa. OK. Ach, jaj. Kedy dojde zelené auto? Čo? Cez mobil to je strašne ťažké natáčať. Ach, jaj! Robíte mi to na schvál či zo srandy? Teraz keď to dá... Tak sa nedohodneme, dobre? Dneska je Popolcová streda ozaj. Ozaj, Popolcová streda. Ja som mal make-up. Teda KFC. Keď to dajú ťa, to musíte dať odber. Dali to. Kedy dojde zelené? Toto je veľmi easy level pre mňa. Toto mali dať ako 3. level. Dobre, kámo, čo? Bum.
Druhýkrát to bolo ľahké. Keď už príde to zelené auto na rad. Bum! Už chcem zelené auto. Kámo, kde to bolo zase? Čo vám príde chybné? Čo vám príde chybné? Keď vám to príde chybné, tak zrušte túto hru, nie? Pastrguje do bakuly! Už ma táto hra hnevá. Už to hrám po milióny krát, lebo miliónkrát sa mi to zrušilo, čo som to natáčal do YouTube. Prosím zelené, prosím zelené. Ja už mám tej hry plné zuby. Au sa gula! Nebudem hrať takéto blbé hry, kde je milión reklám. Táto cesta sa mi veľmi páčila. Zelené. Toto je tiež príliš ľahké. Reklama. Teda nie. Toto už je fakt posledný level a keď tento nedám, už sme úplne na konci videa, dobre? Ale keď ho dám, aj tak sme na konci. Bum, dobre, my sme na konci videa, keď sa vám páčilo, dajte like, odber a vidíme sa příště. Tak, ahoj!